Vítajte, Pomáhajbo! Je tu opäť Karči A Lajči. Aj vy máte typickú slovenskú vlastnosť, že závidíte bohatým ľuďom ich vymoženosti. Áno, veru mám. A ja by som chcel chodiť až 2-krát do roka k Balatonu. Majú autá, o ktorých sa vám len môže snívať. Mne sa minule veru snívalo o krásnom bielom 5-dverovom pick-upe. Častokrát v tých miliónových autách majú zabudovanú hi-fi stereotechniku ako v amerických sci-fi seriáloch. To je teda niečo, veru. Nezúfaj, Karči, my sa v dnešnom Pomáhajbe pokúsime k týmto milionárom aspoň trochu priblížiť. Lajči, a čo chceš urobiť? Karči, hovorí ti niečo pojem vyhrievané sedadlá? Bádam v mysli, ale nevie mi to napadnúť. Určite sa ti stalo, že si v zime nastúpil do svojho auta a hneď ťa začali bolieť kríže. Veru, celú zimu tým ja trpím. A vieš prečo, Karči? Že by som mal zle zrastené chrupavky? Ale kdeže? V zime, keď vyjdeš z tepla svojho domova a nastúpiš do vymrznutého sedadla svojho auta, tvoje telo zažije šok. Behajú mi zimomriavky po chrbte. Ale tomu sa dá predísť. Áno? A ako, Lajči? No predsa vyhrievanými sedadlami. Lajči, šípim dobre, že by si to chcel urobiť v mojom aute? Mám pravdu? Presne tak, Karči. Lajči, ale to predsa musí byť veľmi komplikované. Ale kdeže, je to veľmi jednoduché. Už o chvíľu. A sme späť v Pomáhajbo. Karči má v zime problém so svojimi krížami, keď nastúpi do svojho auta. Áno, veru, celú zimu tým trpím. A my dnes jeho problém vyriešime. Lajči, čo chceš teda urobiť? Je to veľmi jednoduché. Isto sa v každej domácnosti nájde liehová, vysokohorľavá tehla z ľadovca, plávajúceho približne 13 kilometrov od pobrežia Grónska. Bože môj, mám ich v garáži spústu, ale ani jednu som so sebou nezobral. Nevadí, ja som priniesol hneď niekoľko. Chvála Bohu, padol mi kameň zo srdca. Ďalej potrebujeme aspoň jednu fakľu z Tanzánie, natretú panenským tukom od samičky hrocha Luluke. Bože môj, celé leto si ňou osvecujem barák, ale bohužiaľ zabudol som ich doma. Ja som nezabudol a mám hneď dve. Chvála Bohu. Ďalej je postup veľmi jednoduchý. Karči, chceš si to vyskúšať? Veľmi rád, Lajči. Ďakujem za dôveru. Zober vysokohorľavé tehly a polož ich na vymrznutú, inkriminovanú sedačku. Z bezpečnostných dôvodov najskôr zapálime fakľu z Tanzánie, natretú panenským tukom samičky hrocha Luluke. A teraz môžeš, Karči, zapáliť horľavé tehly. Už sa neviem dočkať. Lajči, mám pocit, že to začína fungovať. Aké jednoduché. Skvelé, Lajči. Môj problém s krížami je naveky zažehnaný. A vy nás sledujte aj na budúce, pretože si ukážeme, ako sa účinne chrániť pred rakovinovými ochoreniami v uzavretých priestoroch plných divu.